Přechod Hrádek nad Nisou. Vráťme sa na Slovensko, presnejšie na hranicu s Maďarskom, kde sa dnes stiahla živá reťaz. Tisícky mladých ľudí symbolicky ponad Dunaj spojili Komárno a Komárom. Kedysi jednotné mesto po prvý raz rozdelil zánik Uhorska a vznik Československej republiky. Opätovne ich spojila viedenská arbitráž pripojením k Maďarsku. Po skončení druhej svetovej vojny sa Komárno stalo opäť hraničným mestom. Od dnes však už bez hraničného priechodu. Hranice sa zrušili a tým pádom sme slobodnejší. No samozrejme, takto bezpodmienečne tam budeme chodiť raz do mesiaca minimálne. Je to veľmi dobré, lebo môžeme ísť nakupovať do zahraničia a v podstate netreba sa zastavovať na colnici. Obe mestá v rámci oslav symbolicky spojilo viac ako 4 000 mladých ľudí živou reťazou. Chceme ešte bližšie spolupracovať, na druhej strane musíme si uvedomiť, že hranice zostali, len nebudú colníci. Práve tento deň môže byť prvým spoločným sviatkom našich dvoch krajín. Čím viac takýchto sviatkov budeme, to bude tak pre naše krajiny, ako aj pre Európu. Viac ako 8 000 rúk dnes spojilo živou reťazou dve mestá s rovnakým názvom a spoločnou históriou, ktoré dodnes delila hranica. Robert Haas, Slovenská televízia.